cestou, ale neviem, kde v Bratislave si niečo našiel. Ten príbeh, ak povieš, ako si nám ho povedal, ako povieš tej babe, tak podľa mňa určite padne do koden. No, není to podľa mňa úplného gusta. Vedel by som si to predstaviť s nejakou farebnejšou košou, alebo tak. Ale asi to bolo náročné. No chalani, a čo môj slavný šatník? Našli si tam niečo, čo by som mal v momente vyhodiť, alebo minimálne teda doplniť, keď sme počuli? Tak ja. No. V prvom rade ma veľmi zaujali tvoje hodinky. Aj to, ako si mal pekne tam položené, ozaj to je akože vidieť, že si detailista a že si na to potrpíš. Nemilo ma prekvapilo, že okrem tých sák som tam našiel nejaké kabaty. Sorry. Na zimu, že si tam videl len zimné bundy v podstate. A ja by som tam vyslovene nič akože z toho šatníka nevyhodil, len prišlo mi to sem tam také dosť možno nejakú farbu, alebo napríklad aj tie topánky, že čakal som možno nejaké farebné tenisky alebo niečo také. Včera si mal super tričko, Sorry. tak zorované a myslel som, že tam budeš mať veľa takýchto všetkých zaujímavých kúskov, ale prišlo mi to všetko také na jedno kopyto, akoby z tých istých obchodov a také fádne. Ja som čakal možno v tvojom šatníku nejaké také extravagantné kúsky, fakt, že ktorých troška aj odpadnú. V podstate môj štýl, trička, košele, respektíve také tie polotrička, polokošele. A chýbala mi tam taká farebnosť a možno viac košiel som očakával.